Hi everyone! Ahojte! Today in Linguarte, we are going to prepare you for a job interview in Slovak language. For this, we'll show you some basic words, verbs, and phrases to use during the recruitment process and job interview. You can find a link in the description to download a document with this lesson. Let's start! Začíname! To get a job, práca, you might need to know some of the following vocabulary. Interview, pohovor, job, práca, position, pozícia, business, podnikanie, company, spoločnosť alebo firma, age, vek, studies, štúdie, experience, skúsenosti, candidate, kandidát, to look for a job, hľadať si prácu, to apply for a job, uchádzať sa o prácu, objectives, ciele, CV or resume, životopis, payroll, mzda, contract, zmluva, schedule, rozvrh, wage or salary, mzda alebo plat, certificate, certifikát, qualifications, kvalifikácia, bachelor's degree, bakalársky titul, master's degree, magisterský titul, doctor degree or PhD, doktorandský titul alebo PhD, references, referencie, internship, stáž, working hours, pracovný čas, to hire, najať, to fire, prepustiť, boss, šéf, manager, manažér, job offer, ponuka práce, job description, popis práce, skills, zručnosti, strength, silná stránka, weakness, slabá stránka, recruitment, nábor, human resources, ľudské zdroje, labor market, pracovný trh, employment, zamestnanosť, unemployment, nezamestnanosť. In order to apply for a job, you need to send your resume, životopis, with the following details. Name and surname, meno a priezvisko, address, adresa, date of birth, dátum narodenia, phone number, telefónne číslo, e-mail, e-mailová adresa, nationality, národnosť, a description, popis, about me, o mne, education, vzdelanie, language skills, jazykové znalosti, professional knowledge, odborné znalosti, work experience, pracovné skúsenosti. Some words for describing yourself for the interview are motivated, motivovaný for male, motivovaná for female, reliable, spoľahlivý alebo spoľahlivá, loyal, verný alebo verná, optimistic, optimistický alebo optimistická, flexible, flexibilný alebo flexibilná, honest, čestný alebo čestná, hardworking, ťažko pracujúci, team player, tímový hráč, enthusiastic, nadšený alebo nadšená, passionate, vášnivý alebo vášnivá, ambitious, ambiciózny alebo ambiciózna,
Disciplined, disciplinovaný alebo disciplinovaná. Patient, trpezlivý alebo trpezlivá. Independent, nezávislý alebo nezávislá. Practical, praktický alebo praktické. Energetic, energický alebo energická. Some basic phrases and questions related to the interview are greetings and introductions, pozdraví a predstavenie, dobrý deň, dobré ráno, dobrý večer, good day, good morning or good evening. Teší ma, že vás spoznávam. I am pleased to meet you. Som, your name. A som tu na pohovor. I'm your name and I'm here for an interview. Volám sa, my name is. Experience and skills, skúsenosti a zručnosti. Mám skúsenosti s. I have experience with. Pracoval alebo pracovala som na. I worked on. Moje zručnosti zahŕňajú. My skills include. Som dobrý alebo dobrá v. I am good at. Považujem sa za odborníka na. I consider myself an expert in. About the company and the position. O spoločnosti a pozícii. Veľmi ma zaujala táto príležitosť. I am very interested in this opportunity. Páči sa mi, čo táto firma robí. I like what this company is doing. Myslím si, že by som do tejto pozície zapadol alebo zapadla, pretože I think I would fit into this position because som nadšený alebo nadšená možnosťou pracovať tu. I am excited about the opportunity to work here. Questions about the position and the company. Otázky týkajúce sa pozície a firmy. Aké sú povinnosti v tejto pozícii? What are the responsibilities of this position? Aké sú očakávania voči novému zamestnancovi? What are the expectations for a new employee? Aké projekty momentálne rozvíjate? What projects are you currently developing? Aká je kultúra vašej firmy? What is the culture of your company? Questions about your skills and experience. Otázky týkajúce sa vašich zručností a skúseností. Môžete mi povedať niečo viac o sebe a svojich skúsenostiach? Can you tell me a little more about yourself and your experience? Aké máte vysokoškolské štúdium? What are your university studies? Aké sú vaše kariérne priority? What are your career priorities? Aké sú vaše hlavné silné stránky? What are your main strengths? Prečo chcete túto pozíciu? Why do you want this position? Aké sú vaše platové očakávania? What are your salary expectations? Môžete mi povedať o výzve, ktorú ste v práci zvládli? Can you tell me about the challenge you've overcome at work? Aká bola vaša obľúbená časť vašej poslednej práce? What was your favorite part about your last job? Ako sa prispôsobujete zmenám? How do you adapt to change? Prečo si myslíte, že ste tá správna osoba pre túto prácu? Why do you think you are the right person for this job?
Kde sa vidíte o 5 rokov? Where do you see yourself in 5 years? Čo radi robíte vo voľnom čase? What do you like to do in your free time? Conclusion of the interview. Záver rozhovoru. Ďakujem vám za túto príležitosť. Thank you for this opportunity. Som k dispozícii na ďalšie otázky. I am available for further questions. Kedy môžem očakávať ďalšie informácie o výberovom procese? When can I expect more information about the selection process? Now let's try to practice with an interview. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli. Ako sa voláte? Hello. Thank you for coming. What is your name? Dobrý deň. Volám sa Peter Novák. Hello. My name is Peter Novák. Teší ma, že vás spoznávam, Peter. Môžete mi povedať niečo o svojich pracovných skúsenostiach? Nice to meet you, Peter. Can you tell me more about your work experience? Samozrejme. Pracoval som ako softvérový vývojár posledné 3 roky. Of course, I have been working as a software developer for the last 3 years. Prečo chcete túto pozíciu? Why do you want this position? Vaša spoločnosť má skvelú povesť v oblasti inovácií a technologického vývoja. Your company has a great reputation for innovation and technological development. Aké sú vaše hlavné silné stránky? What are your main strengths? Myslím si, že moje analytické schopnosti a schopnosť pracovať v tíme sú moje hlavné silné stránky. I think my analytical skills and ability to work in a team are my main strengths. Čo radi robíte vo svojom voľnom čase? What do you like to do in your free time? V voľnom čase rád cestujem, čítam knihy a hrám futbal so svojimi priateľmi. In my free time, I like to travel, read books and play football with my friends. Dobre. Máte nejaké otázky pre nás? OK, do you have any questions for us? Áno. Aká je kultúra vašej firmy? Yes. How is the culture of your company? Samozrejme. Rád vám poskytnem viac informácií. Of course. I will gladly give you more information later on. Peter, bolo to príjemné stretnutie. Peter, it was very nice meeting you. Ďakujem veľmi pekne. Prajem vám pekný deň. Thank you a lot. I wish you a nice day. Now it's your turn to practice. Try to say the following words or expressions in Slovak. I am very interested in this opportunity. Veľmi ma zaujíma táto príležitosť. Flexible. Flexibilný alebo flexibilná. Hardworking. Tvrdo pracujúci. Thank you very much for practicing with us. Let us know in the comments what other words or phrases you would like to know. Continue practicing Slovak with other of our videos and don't forget to subscribe. Bye! Ciao!